Manželia Ševčíkovci kúpili pred pár rokmi na brehoch starý dom, ktorého súčasťou bol na tom istom dvore aj rozpadajúci sa iný dom, v ktorom, ako neskôr zistili, býval hrnčiar Kohol s rodinou. Stáli pred dilemou, či ho zbúrať alebo zachovať. Rozhodli sa ho zachovať a nie len to, urobiť z neho hrnčiarske múzeum. A tak z roka na rok do neho investujú a každý rok na ňom niečo opravia. Nevenovali sme sa až tak tej zbierke, ktorú máme v múzeu. Riešili sme v podstate, čo sa týkalo rekonštrukcie, výmena okien tu naprebehla, obnova gánku, pripravuje sa výmena dverí a rekonštrukcia tých dverí, takisto vnútorné vonkajšie omietky, takže skôr taký ten z toho stavebného rázu sme sa riešili tento rok. Že dokázali zrealizovať to múzeum, spravili podstatne viac ako 95% Brežanov. Fakt, ja si pamätám, keď kupovali tieto dve nehnuteľnosti, tieto dva domy. Tie domy už boli v havarijnom stave, už prevalená strecha, zatekalo, múry rozpraskané, takže neveril som tomu, že to dokážu spraviť do takéhoto stavu. Ale podarilo sa. V predných dvoch izbách je zriadená hrnčiarska expozícia. Ďalšie priestory budú slúžiť po dokončení ako hrnčiarska dielňa pre deti a rôzne workshopy. V zadnej časti dvora stála malá kôľňa, z ktorej sa po vyprataní vyklula stará hrnčiarska pec. Tá pec bola postavená po druhej svetovej vojne, takže není to z tých starých pecí, ako boli voľakedy pôvodné, ale tá bola postavená v 50. rokoch. Takže. A ten pán, ktorý tu býval, v nej párkrát aj vypaľoval, máme určité také záznamy aj tu na dverách, ako si vypisoval, koľko pecí, koľko dal riadu do toho, do tej pece a také záznamy si robil. Skratka, potom tá pec sa odmrčala, on odišiel preč, niekde inde pracovať, takže už na nej nevyrábalo, to bolo zamknuté dlho. Nevedeli občania, nevedeli, čo je to za budova, ale ja som vedel, že to je hrnčiarska pec, takže a mal som to šťastie prvýkrát sa tam už potom k nej dostať, že už bola vyriadená, tí majitelia, ktorí to bývajú, veľmi dobrí ľudia, si to potom vyriadili, sme pripravili na prvý jarmok a urobili sme ukážku vypaľovania peci. V súčasnosti je celý areál otvorený aj pre verejnosť. Práve túto sobotu sa konalo slávnostné otvorenie sezóny v Hrnčiarskom múzeu. Lokše, pivo, muzika Pala Škodu a speváčky z Hronky. Je to taká malá prvá kultúrna akcia na brehoch, ale nie posledná. No starosta už teraz s istotou potvrdil, že najväčšia každoročná akcia Brestské remeselné dvory tento rok nebudú. A nie je to len kvôli korone. Situácia, jednak je to nevyspytateľná situácia s koronou a druhá vec, že tie priestory, kde sa tie remeselné dvory sústreďujú, kde je tá hlavná, by som povedal, ako keby centrála, to jadro, tak tie sú v súčasnosti v rekonštrukcii a je to ohradené ako stavebný pozemok, takže nedá sa tam niečo takéto organizovať.